obidvaja úplne žebraci, u rodičov bývame. Robím hambu rodičom. Celý, aby som šiel na vysokú a miesto toho povedal som si, že sa idem stať barberom. Tiež, že sa idem stať barberom, ale už som bol v Prahe 2 týždne na kurze, rozbil som si tam hlavu, takže kúknite celý vlog z Prahy. Čičaritko dáva tu na unboxing z Evaudiu, hej. Makinka, koľko stála teda? Oh shit, koľko hodín roboty. Nebavíme o hodinách, to sa bavíme o dňoch, koľko dňov neroboty. Ešte vám dáme 360 okolo auta. Fabia som napalil. Čo sme robili, Čičaritko, povedz? Drifty v snehu, čo vám poviem, učíme sa za jazdy. A proste sa nevytočila zakruta. A napalili sme dosť vodidiel. Polka auta takto trčala mimo cesty. Taký dedinčan tam bol a začal nás tlačiť, všetci sme tlačili a Fabia Fez išla. Ale vyťahli sme to našťastie, no. Takže tunak je, čo sme napalili. Jediné miestečko, kde je hrdzá, môžeme vidieť tunak. Je to jedno z 20, si chcela si povedať. Puklice mám z Teska. Rytmus povedal 3 korunové. Hrdza, tunak je. Kolesa som vymienial. Koleso je také hrdzavé, že iba čakám, kedy zatočíme na zakrute. A vybavené. Ďalšie miesto s hrdzou. To je SK paska. Tam napalil pasku. Tá hrdza sa už prejedla aj cez tú pasku. Ľava predná a je ľava zadná. Toto je akože asi najväčší skvost, hej. Sliepky tunak nosíme. Koberec, sme boli u dedinčana, sme mu doniesli vajíčka a že chalani, či nechcete koberec. Ak by ste chceli niekto koberec, takýto do auta. Máme ešte normálne celú rolku. Tunak chýba na krgopierka. Ak prudko šofér ujebe na tejto Fabii, alebo ak vás niekto najebe zozadu, tak ste v piči. Ale nie, ale je to bezpečné. Táto Fabia má zrýchlenie na 100, 2 pracovné dni, takže pondelok pridám a stredu idem 100. Tunak máme basketbalku, ideme si občas zahádzať na basketbalový koš. A akí sme profici. NBA. Per návštevnosti ihriska a našeho skillu sa nerovná priamej úmer, že asi tak, nejak by som to nazval. Erik, hej, paradička, ale my sme ťažkí fakery. ako ľudia zvonka poťah, krásny čierny vypratý a takto keď si to odkryjete, tak humus, hnus. Toto je akože moje side hustle, nové, Volt, takže čakajte isto nejakú recenziu tejto robotky. Dneska rozvážame a prankujeme ľudí vo Volte. Sme im zjedli jedlo, to je dnešné video. Máme tu nejaké švihadlo, ukáž ako skačeš. No tak takto sa zrovna neskače, ale nemôžeme byť talentovaní na všetko. Neviem, že na čo sme talentovaní. Vieme, na čo nie sme. Ja sa volám Timo, ale volajú ma Nino. To Ja je sa volám Kubo. Kubko. A volajú ma ako? Čičarito, takže Nino a Čičarito.